Akurat, że... Już to było? Napić. Berem si hlavu. Akože hovno, ja mám hlavu. Napíš. Ideme do záberu a potom pôjdeš s nami ešte kvôl autu, aby bol kusok auta vidieť. Dobre. Mhm. Hej. Nie. Nedáme to do plastov? Vaka. Lebo by si mohol ura... Vaka. Jasné, lebo by si mohol buchnúť hlavu. Vaka. Jasné, lebo by si mohol udrieť hlavu. Dávaj, bacha. Jasne, lebo by si mohol udrieť hlavu. Jak to chceme dať? Najdi ten prst! Rozprávate? Tak potom ešte raz. Niečo? Niečo? Ale čo tam? Stolička sa otočila akorát do oného. Mozek. Lenko vyššie? Tak? Tak. Pán chudej? Nie. Hovoril som mi, že by nemala používať moje meno. Vaše meno? Tvoje meno. Vaše meno? Tvoje. Čo sa smeješ? Musím ťa umlčať, sorry. Nejaké posledné slova? Sorry. Nechcem zomrieť. Piči. Fuck. Do piči. Čo sa tu stalo, kur... Som zabudol, čo mám povedať. Hej, vieš, mám pravdol. Som sa posral do kamery. Mhm. Fakým sa posral do kamery. Pozral. Dobrý. Dobrý. Prepačte, meškám chvíľu, lebo meškal vlak. V pohode. To je úplne napič. No, je, ale tak môžete ísť ďalej. A majte príjemný deň. Aj vy, aj vy. Zdraví. Dovidenia. Už? Nakon aj pred našim barákom, že absolútne nikto nerecykluje. A urobím si záber na teba. Alebo neurobím, lebo tam bude iba svetlo. Môžeš. No však ani my vôbec nerecyklujeme.
Can you just shut the fuck up?